hádajte, kto tu je pri ďalšom Brawl Star videjku. Chlapci, ani ožeta, ani neviete, ako som rád, že som naspäť zas tak vo forme, už trochu lepšie cítim, keď ste nevideli predĺžšie videjko alebo niečo také. Tak mal som chvíľu teraz pauzu, takú kratšiu, možno 4 dní, 5 dní, že som si dal taký detox od sociálnych sietí a tak ďalej. Takže som bol menej aktívny na sociálnych sieťach, vám vychádzali síce shorty, tiktoky a tak ďalej, takže vy ste to možno ani nepocítili, že niečo nevychádzalo a to tak. Každopádne, máme tu na začiatok mega prasto, mega pik otvorenie. Myslím, že sme ho nesplnili celé, takže celkom smutné akože. Myslím, že niekto mi hovoril, že v Kube brutálne veľa ľudí lívlo. Uvidíme, ako sme na tom. Že či nám padne vôbec nejaká dobrá vecička, hypercharge, alebo skinník, alebo vôbec či nám padne mythic star drop, keď nám padol zatiaľ iba epic a všetko rarky. Je tu tam mythic, hneď som to zakrikol a je tam hneď epický pin, môže byť, akože epický pin nie je až tak tragický ďalší epic. OK, to je všetko. Tak to je normálne, že smutné. Kto to lívol všetko? Piti. Aj on, Bruno. Gamer mi píše, že Pitty a jeho banda, takže to bolo, všetci boli s Pitty asi, takže oni to všetci, aha, všetci to polivovali do toho istého klubu, jak to je vidieť, ale skill si tam, reálne, všetci išli do toho istého klubu, okrem toho aj tej Philly, ale ako kde, všetci išli do skills Italy, halus. Aha, takže to je nejaké hromadné livovanie, no dobre. Čo máme v šope? Máme tu červenú žltú kartu za piny, euro 19, musia si zarobiť, chápete? Presne, powerpointy, to presne potrebujem, supercu, 6600 powerpointov. Česti vládem, dobre, powerpointov mám zrovna nekonečno, že už ich asi nikdy v živote neminiem, dokiaľ nereworknú systém. Čo kebyže si dáme, dáme pani ranket nad 9000? Čo by ste povedali na to? Momentálne sme 101. na Slovensku. Skúsme dať aspoň top 50. Uvidíme, ako bude ten progres postupovať. Uvidíme, hej, že či jednu výhru nebudeme už na top 50, alebo tak. Uvidíme, hej, poďme to skúsiť. Tak poďme na prvé rankedy, here we go. Čo nám to dá? Tu sú vlastne tie second win, som ešte ani raz som to hral, ale to bolo ešte nejak bugnuté alebo niečo. Vlastne nad Master vy nevidíte enemákov Nikki. Nad Master, keď hráte, tak proste vy vidíte, že red 1, red 2, red 3, vždycky. Každú hru vždycky, no. Až po hre uvidíte Nikki. Takže vy, aj keď hráte proti top 1 global, tak vy sa nevidíte, že hráte proti top 1 global. Až po hre. Dobre, čo je first pick dobrý? Ja už vôbec neviem hrať rankedy, popravde. Ja som to teraz strašne dlho nehral, akože nejak aktívnejšie, takže ja neviem, čo pikovať ako first pick. Oni mi hovoria, že mám piknúť Leona. Čo neviem, či úplne majú pravdu, ale tak piknem mu Leona. Ja si to s ním svičnem potom. Máme Majka. Nepikuj Surge, preboha, nesurge. Bro. Bro, what are you doing? Pikni mi Piper, please. Piper. Alebo niečo také. Chvala Bohu. Pikni Piper. Akože neviem, čo iné by sa tu dalo hrať na Quickfire. Možno Jean. Akože ten Jean by nemusel byť zlý. No Jean asi možno ešte by išiel, ale to už je jedno teraz, keď máme napikované. Ešte Melody tam je ostala, tá Melody asi nebude úplne strong. To máš switch, chlape. Switch, bro. Ty si chcel Leona. Ty debilko, ty nebudeš vedieť hrať Piper, No, to je debil, na poslednú chvíľu. No, ja sa nestiel teraz zmeniť gadgetu, neviem, či mám teraz tamtu alebo tamtu, akože nemám tu navigovaciu, okej. Škoda, nevadí, dáme, ja verím tomu, že to dáme. Ja vôbec nie som rozohratý, to je prvá vec, to je možno moja že prvá alebo druhá hra za posledných 12 hodín, čo existuje, ale máme Majka, máme OP Majka, ten Majko to všetko poklačuje, Majko je frajer. Majko. No, kúkajte, aké snipy dávam. Hippa, a už dokončí ho iba Majko. Poď Majko, easyčko. Easy, proste easy. Ja presne len čo robím. Ale ten Majko fakt dobrý pick, nakoniec. At the end of the day, Majko is a good pick. OK, skúsim snipe takto. Tam som auto aimol.
A mám ho, mám ju, jak nič, proste úplne slabúčka. Tak aj Leon, BOOM! Toto sú master hráči, toto sú master hráči, toto fakt? V dnešnej dobe tak ľahké je dať, no je master, hrať nad master, to je čo je, čo to je? To je halos. No, okej. Okay. Come on, come on, come on, nice. Dobrá práca, chlapci, dobrá práca. Chválim vás. Aha, dobra. Easyčko, ja sa niečo musel robiť. Okej, okay. Come on, boom, easyčko. Ona nezomrela. How is this possible? Nie, ona tu teraz vidie tá Charlie. Dobre, nevyšla, blbá je. Na hit mám mala. No one shot by mi mohla dať a konec. Bol by som že mŕtvy. Hop, nice. Hop, dobre, zdrám. Dobre, som nahitoval Charlie na hit, chlapci, Charlie na hit. Musíte niečo urobiť, poražte. Oh, nie. Nedobre, hlavne ty, Majko. Ty si veľmi dôležitá. V rodine. Hop, dobre. Zničíme aspoň jej tamto. Okej, Leon. To je ono. Hop. Dobre, zničil som zase kaktus. No, poď Majko. To ono. Ty vole, Majko. Dobrá práca, easyčko. Fakt dobrý pick, Majko. Tu je na tejto mape fakt dobrý pick, no. Fakt dobrý pick, Majko. 143 za hru. Môže byť. Plníme 10 questov. Naraz pomaly. Rare star drop pick. Poďme sa pozrieť. Umiestnenie za jednu výhru. Here we go. Hovoril som top 50, po jednej hre, za 142 sme top 50, tak to bolo rýchlejšie ako sa zdá, hej. Predošlú sezónu som bol 74 nakoniec, hej. OK, ideme ešte vyššie, dáme to ešte vyššie trošku. Máme tu druhú hru, tentokrát to je Classic Match na Jamforte, nie je to úplne najlepšia mapka popravde, neviem, Sandy. No, nestiel som bannúť Sandy. A Mac ban nie je zlý. A Sandy bola bannutá? Aha, z ich strany. OK. Ja som si popravde chcel zahrať tú Sandy, ale keď nie, tak nie. Máme Angela voľného. Máme Erika voľného. Čo, na túto mapu ešte Bow možno? Bow by nemusel byť úplne od veci, ale Erika možno pôjdem. Ty vole, Jessie, ojojojoj, Jessie bude otravná. OK. Je tam Spike. Spike nie je až tak zlý. O, Shelly nie, please. Please niečo schopné. No, Buzz môže byť. Buzz nie fajn, asi aj guess. Buzz nie fajn. Pikli mi Rika. Oh. No a čo vôbec teraz na toto? Že čo je na toto vôbec counter? Že existuje na to vôbec counter? Na to Jesse všetko? No ja vôbec netuším. Čím to môžem. Možno Jean, možno Angelo. Skúsim Angela, ty vole. Možno ten Jean by mohol byť lepší. Uvidíme, no, či s tým Angelom vôbec budem vedieť trafe, lebo to je zase veľa trávy tu je. Veľa trávy tu je, takže to bude dosť ťažké. Pojdem rovno cez mid, auto aim, nice, auto aim, hit, automaticky. A to nejak to, že nebol hit. OK, stačí to udržať nejak efektívne na tom strede. OK, nice, snipe. Oh, wow, jaký tap. Dobre dostal. OK, teraz som dostal ja celkom solidne. Ešte viac solidne. A, nebol to tap? Nice, mám ho. Dobre, máme celkom v pohode, hej. Tu bude Jesse. Na 99% za chvíľku tam bude Jesse. Aha, Jesse je tu. OK, tak to by som nepovedal úplne, že prečo by tu bola Jesse. Nerozumiem tomu. Hop. Tapujem head. Nie. To jak je možné? To jak ma tak rýchlo zabil? Ja tomu nechápem. Joj, prečo sme to takto prerali, jak lajdáci úplný. Joj. Nice. Tap, hneď som dal. Na pohodu. Kúkaj, tapujem o 106. Vôbec netušia, chlapci. Okej, na pohodu. Hop. Jak to, že to takto vždycky dožru na poslednú chvíľu? No ja máš tu, keď si už. Nice. Aspoň jedného sme vypli.
Idem dopredu, idem dopredu, idem dopredu. Hoppa. OK. OK, žijem, žijem. No, moc dlho, ne? A bol hej? Nie, ja som debilko. On jak to, že má taký veľký range? Nechápem tomu, nechápem. Vôbec tomu nechápem. Že jak to, že má taký fucking range? Oh, oh, oh. Nie, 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 nie. To je jak možné proste. Ja tomu nechápem. GG, proste. Bolo to zlé kombo proste, bolo to zlé kombo, na hovno sa to hralo, celé zlé. Takže ďalší klasický meč, je to Shooting Star v tomto prípade. Shooting Star, Shooting Star, musíme dostať viac ako 99, čo sme prehrali. Musíme dostať viac, aby sme boli v pluse, takže poďme na to. Nepikuj sračky. Typek nemá pavry actually, no zober toho Leona, však nemáš pavry chlape. Nemáš pavre, ja zoberám Nani a Ezovin. Sprav to som mohol ešte, a sprav je ban, okej, sprav je ban, tak jody. Toto je dobrý pick actually, let's go. No. Ukaj, ak ich vypnem teraz za tú predošlú hru. I všetkých tu povypínam, hoppa. Si mŕtvy. Mŕtvy si. No, hovorím, že si mŕtvy. Pred 10 sekundami, ako si zomrel. No. Čo si myslíš? Mŕtvy si? Ťauko. No. Ďalej, chlapci. Snažíte sa. Na čo sa snažíte? O čo? Nechápem, absolútne. No teraz ich takto obídem, tak ich obídem. Oj, belka, bam. Okej. Let's go. Iba reálne. Nice. Let's go, to musíme dať. No. Ty si mŕtva? Belka, ahoj. Ahoj. Nice. Wow, easyčko, a ideš. Okej. Nice, na pohodu. Kúkajte, teraz to padne. Teraz to príde. Ďalší kill sa rysuje. Joj, joj. Joj, boom. No, dobre. Vyhrávame o 3 hviezdy, na pohodu. Nie. Ty vás skoro sa prehrali. Okej, na pohodičku. Okej, plus 25, aha. Dobre, nevadí, máme tu ďalší starter, máme pani ďalšia rajerka. Ale aspoň sme si skúsili takzvane, aspoň sme si dali hru a sme trošku tak v pluse, nie sme úplne top 50, ale zahrali sme si rankedy aspoň trošičku, easyčko, poplníme ešte questy, ešte jeden vymám chyba a máme zrazu 6 questov naraz hotových. Ďakujem za zhľadnutie z videjka, vidíme sa pri ďalšom videjku. Peace. Rýchlejší záver som ešte neurobil.